Priatelia, vítame vás v tejto zaujímavej edukatívnej prednáške. Som tu s Viktorom. Čau. Čau, zdravím ťa. S Viktorom sme sa stretli v úvodzovkách po 5 a viac rokoch, čo sme naposledy mali takú veľmi peknú edukatívnu prednášku, ktorú opäť môžete vidieť aj na YouTube. Ale dneska sa ideme opäť túto tematiku rôznych slov, disbalancií, vecí, ako proste pracovať na svojej pohybovej komplexnosti, rozšíriť a pridať vám niekoľko hodnotných poznatkov do vášho života, možno aj chýbajúcich puzzle skladačiek, ktoré tej celej vašej, nazvime to tomu, obrázku tej pohybovej komplexnosti dá veľký zmysel. No a vlastne, ako to celé vzniklo, my sme kedy spoločne dali dokopy takéto DVDčko, lenže priznaj sa, čo si nakoniec ty povedal, že nechceš, aby to DVDčko bolo na trhu. Ja som sa rozhodol stiahnuť to DVD z predaja aj kvôli tomu, že som si myslel, že nesplňa na 100% ten účel, ktorý má. To znamená, že tá spätná väzba trénera voči tomu programu, ktorý tam je, tam neodmysliteľne musí byť. Mm-hmm. A tá nálož celková toho samostatného videa bola perfektná. Ale pochopenie niektorých tých vecí do takej miery, aby to ľudia vedeli naozaj použiť, to už je druhá vec. Takže potom som sa rozhodol na základe tohoto stiahnuť v podstate to DVD z predaja. No lenže ja priamo len vidím niekde inde, že ty si perfekcionista do veľkej miery a neuspokojíš sa s ničím ako keby takým všeobecným, pretože je pravda, že aj námetou tejto edukačnej prednášky je to, že kde vlastne my v tom svete pohybu sa nachádzame kvalitou expertízou a nájsť to správne miesto, kde patria lekári, fyzio, kde patria ľudia ako je Viktor, kde patria ľudia ako ja. A ešte jednu vec, čo by som sa takú zaujímavosť podotknúť, že preto je tam obrázok stoličky nesedlo, presne v tých časoch, keď sme my mali s Viktorom tie také pekné prednášky, v tých časoch som kreslil skice vlastne tej stoličky, od toho sa začal ten projekt ako keby celý odvíjať dopredu. No a dneska si sa nebudeme vrácať späť k týmto poznatkom, pretože sa nabalili v čase za tých 5-6 rokov za ďalšie robustné veci. A čo by sme s vami chceli prebrať je, že čo my vlastne teraz riešime? Tu je ako keby znázornená nejaká kultúra pohybu, alebo naozaj nepohybu skôr v našej kultúre, alebo v našej krajine, alebo medzi ľuďmi. A teraz keď si zaujímavé, že toto je čas, ktorý žijeme, my, ja už som teraz taký 40-tník vlastne čoskoro, a jednoducho človek na ceste životom, keď je mladý, má strašne veľmi veľa pohybu, má čas na hry, zábavu, čiže toho objemu je veľmi veľa. Lenže potom prichádzajú nejaké body zlomu, ako prvé zamestnanie, alebo koniec vysokej školy, keď niekto študuje, alebo rodičovstvo, a prirodzene ten objem pohybu niekam klesne. No a ako hlboko klesne, do akej zóny sa ten človek dostane, tak od toho závislí miera rizika, ktorá s tým súvisí, nazvime to, že tej fyzickej degenerácie, dekondícii alebo rôzne takýchto vecí. No a teraz ide o to, že ako dlho sa v tej zóne zotrváva a čo sa bude musieť diať ďalej. Ty, keď sa pozrieš na tvoje skúsenosti, tak vlastne ako vnímaš práve to, že ľudia sú sa zrazu zobudia, chcú sa hýbať, tak kde väčšinou sa nachádzajú z tých tvojich skúseností? Ak by som to mal zhodnotiť na základe tohto grafu, ja na to mám takú vlastnú mierku, že minus 5, hej, väčšina ľudí, je tu v podstate 5 bodov, takže svojím spôsobom to úplne sedí. Čiže tá úroveň nejakej tej degenerácie fyzickej je naozaj niekde v tejto rovine. Či už sú to bývalí športovci, lebo tí majú pocit, že tú svoju športovú výkonnosť majú zachovanú, v hlave majú spomienky z toho mládi, pochopiteľne, takže si radi naložia ešte viac. Bežní ľudia zase toho pohybu nemali napríklad tak veľa počas toho detstva. Niektorí z nich sú dokonca možno ešte lepšie na tom ako minus 5, lebo tá degradácia toho športu trebárs tam nebola taká intenzívna. Čiže tak nejak by som to asi... Tieto posledné tri zóny tu na to niekde vidím. Veľmi málo kedy sa mi stáva, že sa stretnem s človekom, ktorý je fyzicky a zdravotne na tom v poriadku. Koniec koncov kontaktujú ma vždy ľudia, ktorí majú problémy, takže asi to z určitej miery poznáš aj ty. Áno, áno. Aj keď ja teda úplne priamo nepracujem s ľuďmi ako ty. To je problém, ako to by sme mohli takto rozlíšiť, že vlastne na toto grafu je, že predstavme si, že niekto príde do tohto momentu, kedy zistí, že jednoducho vie, že za sebou niečo musí robiť. A zvyčajne sa už ale spodotýka s veľkými ťažkými problémami, že má nejaké bolesti, možno treba operáciu a tak ďalej. A teraz táto krivka, ktorá pokračuje ďalej, naznačuje, že čo by sa malo diať. No tak v prvom rade je tu nejaký lekár, ktorý musí riešiť niečo také možno urgentné bolesti, možno operatívne. On používa iné druhy nástrojov, ktorý za chvíľku si povieme. Potom je tu fyzio, ktorý zase má iné druhy nástrojov. A potom je tu špeciálny tréner, ktorý je napríklad
v zastúpení Viktora. A potom je tu generálny tréner, ktorý už môžem s ľudí pracovať aj v skupine, ale to som v zastúpení ja, ale nemôžem pracovať úplne s každým. No a teraz si to ideme presne rozobrať, že ako to prebieha. No tak keby si ty skúsil povedať s vlastnými slovami, že s ľuďmi, ktorí prídu, tak čo sa s nimi deje, čo potrebujú a prečo s tým súvisí práve Lecha? A ja by som na to išiel možno trošku z inej strany, typu, že keď sme začínali s produktom ešte v roku 2015-14, mal som taký mladický postoj k tomu, že lekár to nevie vyriešiť a neviem čo a podobne. A ľudia potom začali naberať ten istý smer, typu, že lekári sú takí, neviem čo, oni by radi rezali a podobne. No v skutočnosti to je trošičku ináč, že ten problém a to spektrum tých vecí, ktoré sa tam rieši, je trošku väčšie, treba sa na to pozrieť trochu viacej s odstupom. A úloha toho lekára v rámci takýchto pohybových problémov tam určite je. Treba ale dať dôraz na to, že kde presne, že aké sú tie kompetencie, ktoré ten lekár akože má riešiť. Mm-hmm. A my tu máme v podstate popísané akutné a vážne, čiže tam niekde to vidím aj ja. V tom slova zmysle, že môže dojsť človek k situácii, to je extrém, keď je treba po autonehode, áno. Tam ten chirurg je pravdepodobne úplne nevyhnutný. Ale zase niečo, čo by bolo bližšie k nám, tak môže dojsť k situácii, kedy človek má tie problémy v takom stave, že trebárs nerv je pricviknutý, trpne mu z toho noha, je to akutné, treba s tým niečo robiť okamžite, lebo trebárs začne strácať postupne citlivosť v tej nohe. A v takýchto prípadoch ten lekár by tam mal naozaj zakročiť, aj keď to riešenie nie je úplne krásne, ale ten problém je v takom stave, ako je, takže... Napríklad aj plastika kolena, ale čo treba takéto zoperovať z dlhodobého hľadiska, by to tak, tak viedlo od nejakej ešte deformáciám. A to si tým chcel ty povedať, že to boli tie naše také mladické, možno nerozvážnosti, čo si ty chcel vlastne povedať, že my sme istým spôsobom niektoré typy autory by nedali dostatočný kredit, ktorí si zaslúžia. Je pravda, že mnohé tieto, a častokrát sa tu bavíme o nejakých úrazových chirurgoch alebo traumatológoch, ktorí proste majú absolútne svoje miesto. Druhá vec je, že keď sa veci riešia nejakými liekmi a tak ďalej, že sa potlačujú tie príznaky, to je zase to, čo môže byť tam predmet do diskusie, ale to sme chceli povedať, že z tej našej mladickej nerozvážnosti nie všetko sme dostatočne dobre tak odkomunikovali a teraz toto je taká snaha to napraviť. No, ale teraz sme prešli od lekárov k fyzio a fyzio zase použijú iný súbory nástrojov, ale tuto by si chcel určite niečo povedať takého, lebo ty si niečo medzi tým fyzio a niečo čím špeciálnym trénerom. Tak v čom je rozdiel medzi týmto a tým ďalším? Ja by som to skúsil vysvetliť na takom princípe, že fyzioterapeut väčšinou pracuje s ľuďmi, ktorí prídu priamo po operácii, respektíve tak si myslím, že by to malo byť, alebo s problémami, ktoré nie sú až tak extrémne vážne, že by mali ísť na operáciu a s určitými technikami im môže pomôcť aj fyzioterapeut. Čiže jeho úloha je častokrát, pracuje s tkanivami, ktoré sú mäkké, jeho techniky sú veľmi špecifické. Má to svoje využitie určite v prvých štádiách tej regenerácie, ale čo ďalej? To je presne to, že ten človek sa potrebuje od toho fyzioterapeuta prelnúť do reálneho života a tam je rozdiel medzi tým fyzioterapeutom a medzi mnou, že ja ako keby začínam s tým konkrétnym problémom, ktorý tam bol, na základe neho robiť vlastnú diagnostiku a smerovať toho človeka nejakým smerom, aby sa dostal do prepojenia zranenie a normálny život. To je to, čo si asi tu chcel naznačiť, že to je hlboké a jemné, pričom v tom ďalšom kroku tu už je očividné a ťažké. Ako by si toto vysvetlil, čo samozrejme v tom obrázku medzi tými nástrojmi je jasne vidieť, že tu sú také jednoduché veci, je na tým jemnejšie a také, že sa hrajú s nejakými detailami, čo je takisto nevyhnutné na tej ceste toho procesu riešenia tých problémov. No ale tu už zrazu vidíme niečo úplne iné. Áno, no. Samotná tá fyzioterapia si myslím, že čo sa týka návratu do reálneho života, je dosť jemná, tak jak to tam bolo popísané, v zmysle, že niektoré zmeny, také tie markantné, sa začínajú diať až pri naozaj vysokých intenzitách a vysokej hmotnosti, lebo keď si vezmeme do úvahy, že naše telo má povedzme, ja neviem, ja osobne môžem vážiť 85 kg, tak keď budem voči gravitácii pôsobiť povedzme v polohe na štyroch a budem mať kolena opreté o podlahu, tak náročnosť toho cvičenia je strašne nízka. Na začiatok možno adekvátna, ale neskôr strašne nízka na nejaký ďalší progres alebo pokrok.
Tým pádom to ťažké a očividné je tam veľmi nevyhnutné. Áno. Čiže malo by to potom spieť k nejakému funkčnému silovému tréningu. Funkčnému v tom zmysle, že je to naviazané na ten reálny život. To, čo ten človek reálne robí, to, čo, na čo to svoje telo potrebuje. Tu by som možno nadviazal, že práve akože človek, ktorým ja chcem potom ďalej pracovať a rozvíjať jeho pohybovú kondíciu komplexne, ja tiež používam všetky tieto možné nástroje, ale už neriešim to, že či ten človek má nejakú stranu na krivu alebo niečo, lebo to není povahou mojej práce, lebo pretože tej skupine sa toto nedá riešiť a preto ten človek, ak má nejaké problémy, je dobré, aby prišiel o krok späť a začal s tebou vlastne individuálne vyriešiť cez tieto už podobné nástroje, že vlastne už ten prechod potom ku mne už je taký prirodzený a vlastne to, čo ja sa snažím ľudí naučiť, je nejaká pohybová komplexnosť. To znamená, že máme nejaké pohybové ciele, oni predstavme si to ako nejakú pyramídu, kde tu sú také jednoduché, komplexnejšie, až na vrchol toho celého je napríklad stojka, alebo maslová, alebo niečo, lenže je to tak extrémne vzdialené nejakému bežnému človeku, že on nechápe, ako sa tam dostaneme, ale tie postupné kľúčiky v tej, aj tej skupine sú možné a toto sú tie nástroje, ktoré na to používajú. Priliesky, zvyčajne je to vlastná hmotnosť niekedy obohatená o nejaké externé bremeno a vlastne toto sú tie kebyže nástroje s tým, že tu sme to pekne ako keby sa snažili akože vysvetliť, že tuto vidíš mnohé takéto jednostranné, čiže unilaterálne nejaké cvikiky, ktoré vlastne napríklad ty používaš na vyriešenie nejakej disbalancie, predpokladám. Presne tak. Keby som to mal trošku rozviesť, tak väčšina problémov, ktoré riešim, sú buď teda jednostranného charakteru, alebo obojstranného charakteru s tým, že sú v takom stave, že ten človek akože nepatrí reálne do skupiny, lebo buď sa nevie adaptovať na ten program, protokol, ktorý je zvolený, alebo proste zaostáva, čo sa týka tej skupiny, alebo má nejaké fyzické ťažkosti, bolesti a podobne. Alebo sa mu nedá vytvoriť alternatíva, hej? Čiže ten človek musí ako keby ísť na to trochu z iného uhlu, alebo iným smerom. Tým pádom výber tých cvičení je veľmi individuálny a priamo cielený. Oni sú síce komplexné, čo sa týka akože komplexnosti, ale špecifické, čo sa týka problému. Áno, veď preto je špecitréner a preto tu je naznačené, že ikonka jedného človečika a preto vlastne v tej skupine už je možné pracovať na rôznych veciach proste takýchto charakterov, ktorú vlastne väčšinou z vás, ktorí mňa sledujete, tak viete, že sa týmto zaoberám. No ale toto bolo akože predmetom tohto vysvetlenia. No a teraz napríklad, keby si mohol pomôcť vysvetliť tú schému, že kde čo kam patrí a prečo je dôležité na túto schému dávať dobrý pozor. No v tom je to teda popísané bolesť zranenie. A v prípade, že človek má nejaký fyzický reálny problém, ktorý ho trápi už nejakú dlhšiu dobu alebo počas pohybu špecifického druhu pohybu pociťuje nejakú bolestivosť, tak určite by sa nemal hodiť do prázdna, do nejakej skupiny a očakávať, že sa to zlepší. Je tam možnosť, že áno, preto je tu v podstate rozdelené aj takým spôsobom, že niekedy ten problém, čo sa týka bolesti, môže byť obojstranný, tak jak to tu je. Aby si vysvetlil, že obojstranný znamená, že je na obi dvoch časti tela plus minus podobný ten problém a nie je výrazne, že na jedna strana je niekde úplne inde a druhá niekde úplne inde. To si ale za chvíľku ukážeme, máme tu aj takéhoto kamoša, budeme ho volať Jaro, na ktorom niečo ukážeme, ale potom aj na konkrétnej aplikácii v vizuáloch, ale áno, pokračuj ďalej, aby to bolo v kontexte jasné. Čiže v prípade teda toho zranenia, tak nie vždy je zranenie rozhodujúce, že či ide o ten človek do skupiny alebo nie. V niektorých prípadoch ide ďalej do skupiny. A to by malo byť v podstate rozhodnutie na základe nejakej diagnostiky, hej, ktorá je ako keby vstupom do celého toho procesu. No a v prípade, že je to treba z jednostranný problém alebo naozaj akutný problém, tak sú to potom tie tri zvyšné skupiny. Tam už v podstate sa rozhoduje na základe intenzity alebo akutnosti problému. Áno. Veď každý napokon každý má svoje súbory, kompetencie, presne tak. Aj súbory analýzy, ako na to príde, že čo je potrebné riešiť a možno ti príde, že v čase X, že áno, človek, ktorý za teho prišiel, on ešte potrebuje sa napríklad dostať sem, alebo nebude ešte aj sem. V úplne ideálnom prípade je z toho vytvorený v podstate taký kruh v rámci nejakej rehabilitácie. Tak sme sa všetci učili na škole, že tam má byť, že je tam nejaká kooperácia všetkých týchto štyroch odvetví, lebo cieľom ľudí, ktorí sa nachádzajú okolo toho zverenca, okolo toho povedzme zraneného alebo človeka, ktorý sa chce hýbať, cieľom týchto ľudí je v podstate dostať toho človeka sem. To je ako keď prejsť po poschodiach. Presne tak. Takých.
jedného do druhého. Čiže oni by mali reálne spolupracovať na tom cieli, akurát každý tým, že má iný uhol pohľadu, iné skúsenosti, pracuje s inými vecami alebo iným typom ľudí, tak odporúča iné postupy. Aj tie ďalšie progresie. Takže niekedy je medzi tými troma kolízia, potom vznikajú rôzne nedorozumenia, ale v ideálnom prípade by ten tým ľudí mal koordinovať toho človeka. Treba generálny tréner si uvedomí, že je tam nejaký jednostranný problém. Môže ho posunúť nižšie. Špecifický tréner si povie, zdiagnostikuje, povie, že no toto je dosť vážny problém, má trochu viacej skúseností, vedomostí z tejto oblasti, ani nie z tej lekárskej, skôr z tej fyzioterapeutickej, lebo nakoniec ja tiež nie som vyšudovaný fyzioterapeut, to by mi asi dali dobre za ucho. Ja mám niekoľko fyzioterapeutických kurzov, čiže v tom odvetví som sa vzdelával a ďalej vzdelávam, ale nie je to moja úplne profesia. A fyzioterapeut má na to špecifický školu, má špecifické rôzne postupy, akým sa riešia konkrétne problémy. A takisto lekár nesedia tam zbytočne niekoľko rokov a riešia atestácie, takže vedia títo ľudia, o čom hovoria. Áno, čo ja vidím ako problém, že medzi nimi, že je to taká medzidisciplinárna proste záležitosť a chýba medzi nimi jednotlivé prepojenie, že vlastne, že jeden posiela tomu druhému a naspäť a vlastne chýba tam ale aj ten spoločný zber dát, vieš, čiže možno, že aj toto bude predmetom budúcnosti aj môjho uvažovania, že ako vytvoriť nejaký nástroj, pomocou ktorého, keď sa zbierajú tie dáta na týchto jednotlivých oblastiach, tak ty nakoniec, ako tento špeci tréner, si v tej digitálnej karte kvalitou človečka si môžeš prečítať aj tie správy lekárske alebo tie posudky a postupy toho fyzio, alebo aspoň nejaké útržkovité poznatky, ktoré ti pomôžu o tom človeku robiť komplexnejší pohľad a urobiť nejaké lepšie, kvalifikovanejšie rozhodnutia. No a tu sa v podstate dostávame do takej témy, ktorá trošku už začína v nej riešiť také tie individuálne zvláštnosti. Toto je z jednej mojej videoprednášky na blogu a vyťahnuté slajdy, kde vlastne máme nielen takéto rôzne typy ako keby postáv, ktoré rozlišujem ja, ale aj rôzne typy niektorých črt, napríklad kratšie stehné kosti, dlhšie a tak ďalej, rôzne dĺžky proste svalov, lýtka, achilovky a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne som si istý, teda z môjho pohľadu si myslím, že ja rozlišujem minimálne 5 druhov postav a keď sa na teba pozriem, tak si poviem, že aha, tak ty si kombinácia tohto a tohto typu, z tohto na viac percent, tohto menej, ale ako základná štruktúra mi to stačí. Toto sú hraničné typy, ktoré sa v populácii nachádzajú veľmi ojedinene, to znamená, že toto je ten typický vitruviánsky typ, tu je po tej mužskej verzie a tu je vlastne ženský, ktorý má trošku, tuto tie kostričky tomu jasne dávajú ako keby taký ten shape, aj tento bočný červený tvar, ale som si istý, že ak by mali, že tento má ten istý problém s krížami ako tento, tak sú to dve diametrálne odlišné ako keby bytosti, doslova, že fajty, ľudské čela nekvázy, tak ak proste máš psíkov rôznych typov, tak aj ľudia by sa dali nejaký spôsob odrôda kategorizovať. Toto ja som nazval severný tríp, pretože majú kratšie končatiny, dlhšie trpí, lepšie zadržiavajú teplo a majú úplne inú konštrukciu aj tých ramien, to znamená, že určite aj tie niektoré detaily okolo tých akroniemov a tak ďalej sú úplne iné. A to je napríklad aj južný typ, ktorý má naopak krátky trup, dlhé končatiny. Ja osobne som na 90%+ práve tento krátkotrupý, dlhokončatinový proste človečík nejaký. A môj problém s krížami, ktorý mám niekde napríklad na nejakej platničke alebo niečo, sa pravdepodobne by mal asi inak riešiť ako u niekoho, kto má trošku inak tú konštrukciu tela, lebo tie moje páky, tá chrbtica má kratšie svaly, robustnejšie, viac sa tam koncentruje fyziky a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja viem, že aj ty si vypozoroval mnohé tieto veci, ja som sa pokúsil uchopiť takto inteligenciou a som si istý, že jedného dňa toto možno bude mať presah práve do tých jednotlivých, ako kebyže odvetví, že je to také kategorizovanie vecí a možno vznikne katalóg problémov, ktoré sa nazbiera na toľko, že vieme, že áno, tento človek má predispozíciu mať tieto problémy, na 80-90% sa to proste nejakou kauzou, neviem, ako štatistikou ukazuje jednoducho a keď si na to nemáš problém, tak budeš to mať o 40-ke, jak by si to je, ako problém. Takže máš ty k tomu niečo, čo by si možno v tomto doplnil? Jak sa na to pozerám, je to veľmi dobre prepracované, to sa mi ohromne páči. No trávil si tým asi 50 hodín mimochodom, kreslenie týchto všetkých vecí a vôbec tvorenie tých článkov, ale to je nepodstatné. Je to super. Jednu vec, ktorú by som k tomu možno pridal, je naozaj tá jednostrannosť. Sú to trebárs rôzne druhy nemenných telesných črt. V tomto prípade sú nemenné, ale zatiaľ sú stále symetrické, presne tak. A v prípade, že nie sú, to je jeden z problémov, ktorý sa tu ako keby vyskytuje na tomto príklade, načrtnutý,
Čiže v prípade tohto panáčika napravo je jeho pravá dolná končatina dlhšia ako ľavá, čo je v podstate nemenná črta. Mm-hmm. To už je na základe čoho to vzniklo, tak môže to byť vývojom, môže to byť genetikou, tých dôvodov je tam naozaj viacero. Čiže, to nevieme, ale nevieme to ani ovplyvniť v podstate, je to nemenné. V niektorých prípadoch dĺžka tej dolnej končatiny môže byť štrukturálneho charakteru alebo funkčného charakteru. Mm-hmm. V prípade, že ide o problém funkčného charakteru, v tom zmysle, že má človek padnutú klembu, teda ploché nohy, alebo má inak zrotovaný bedrový kĺb, tam to riešenie toho funkčného problému môže byť rôzne. V tom prípade je to otázka disbalancie a nie nemennej telesnej črty. V prípade, že ide naozaj o štrukturálny problém, čiže tá kosť je reálne dlhšia, tam už to riešenie je úplne iného charakteru. Viem, že existujú operácie, že si môžeš dať predložiť či už akože nejakú končatí ako také, ale možno, že práve aj operačný zákrok. Toto by bolo jedno z riešení. Otázne je, že čo sa bude diať s tými segmentami ďalej, ktorí si na to tiež nejakým spôsobom navykli. Určite, toto je určite riešenie. Ja som to videl kedysi dávno, že Rusi toto veľmi preferujú. Mm-hmm. Čím skôr sa to spraví, tým lepšie. Pravdepodobne, aj keď je tam určitá doba, kedy ten človečík rastie, čiže niektoré veci sa ešte v rámci puberty menia. Ale v niektorých prípadoch, keď je ten človek akože už dospelý a nechce ísť do fyzického zákroku, tak je tam potom možnosť ešte treba z podloženia topánky. To je niečo napríklad, čo odporúčam ľuďom ja, pokiaľ nechcú taký invazívny zákrok do toho ľudského tela, lebo naozaj akože nie každý si chcel láhnuť pod operačný stôl. Nechať si kosti, nechať. A v prípade nejakej nápravy tie zmeny, ktoré tam začínajú nastupovať, sú naozaj, je ich tam veľa naraz. Čiže ten proces aj toho podkladania toho chodidla by možno nemal byť taký rázový, nárazový, rýchly, pretože to telo je nejakým spôsobom konštruované a adaptované na ten problém, čiže aby sa adaptovalo zase naspäť, alebo povedzme nie naspäť, ale do tej normy, tak potrebuje naozaj trošku času. Čiže tá tvoja poučka o tej postupnosti a primeranosti vlastne je presne tá v tej štrukturálnej evaluácii ako veľmi dôležité. No ale ja viem, že ty máš pripravené aj konkrétne príklady na tvojej aplikácii v rámci toho, že ako vyzerajú jednotlivé ako keby problémy. Toto je jeden z dobrých príkladov, možno by som začal rovno tam, skôr ako utvoríme anatomického panáčika. Príklad disbalancie, kedy telo môže naozaj ukazovať rôzne bláznivé črty, v prípade môže byť pánva zrotovaná, môže byť trup zrotovaný, toto je veľmi častá chyba, kolená môžu padať k sebe, kolená môžu byť zrotované smerom von. Čiže to, ako sa telo vysporiadáva vlastne s gravitáciou a s tým problémom, alebo s tými disbalanciami, s tou disbalanciou, je u každého veľmi individuálne, čiže koľko ľudí, toľko problémov. Ja by som možno povýšil tú definíciu toho výživného pohybu, ktorý ja používam, je, že výživný pohyb nie je akože generálne len daný tým, že máme nejaké spektrum rôznych pohybov, ale že výživný by mal v prvom rade byť taký pohyb, ktorý ťa dostane do nejakej rovnováhy alebo stavu nejakej rovnováhy, od ktorej sa môže odpichnúť a hľadať ten svoj pohybový potenciál, lebo potom ty môžeš samozrejme použiť spektrum rôznej aj dobrej pohybovej výživy, ale keď ti nebude sedieť na tieto jednotlivé akože problémy, ktoré aj teraz ideš poukazovať, tak v konečnom dôsledku to nebude výživný pohyb, je to výživa, ktorú nepotrebuješ. To znamená, že je síce kvalitné jedlo, ale už toho spektra tých živín nepotrebuješ. Potrebuješ úplne iný typ živín. Hej. Takže myslím, že môžeme asi prejsť na tú aplikáciu. Takže začal by som možno takým tým generalistickejším typom problému. Mm-hmm. To znamená, že často vyskytujúcim sa? Presne tak. Okay. Ono, v podstate táto problematika vychádza ešte, keby som chcel byť veľmi presný, 1969-1968, kedy publikoval pán profesor Janda, to bol vlastne český fyziatér, ktorý prišiel v podstate na to, že na ľudskom tele sa vyskytujú určité problémy stále dokola. Problémy v zmysle, že niektoré svaly majú tendenciu k skracovaniu sa, niektoré svaly majú tendenciu k ochabovaniu. A tieto problémy popísal vlastne horný skrížený syndrom a v prípade kombinácie stratifikačný syndrom. Okay. Čiže
Ten horný skrížený syndrom, to je vlastne to typické predsadenie hlavy dnu, respektíve dopredu, hrbenie sa, ramena vpredu. V tomto prípade je veľmi charakteristické, typické, že je treba preťažená horná časť trapezu, čiže tu na. Prípadne je stiahnuté prsné svalstvo, čiže prípadne je skrátené prsné svalstvo. Ja mám osobnú skúsenosť, že u vrcholových športov to zvykne byť aj najširší sval chrbta, čiže latissimus dorsi, ten je tiež vnútorný rotátor ramennej kosti, čiže možno by sme na to mohli ešte niečo ako keby pridať. No a tá hlava je tým pádom aj spolu s tým hrudníkom naozaj ťahaná vpred. Niektoré svaly, tieto konkrétne teraz nie sú vyznačené, sú to hlavne romboidei, čiže svaly tesne medzi lopatkou a hrudnými stavcami sú oslabené, tie, ktoré ťahajú vlastne ten hrudník ako keby do vzpriamenia, respektíve lopatky ťahajú dozadu, hrudník do vzpriamenia ťahajú vzpriamovače. No a potom je tu na prednej strane ešte serratus anterior, ten na tomto obrázku konkrétne nemáme, to by som musel zase skočiť naspäť. Nevadí, svaly vlastne na tejto strane medzi rebrami. Presne, to sú tie žiabre, ktoré sú vlastne v tom podpazuši. Oni sú tam, keď ich máte natrénované, oni sa len schovávajú hlboko. A tým pádom mechanika tej lopatky a toho ramena nie je úplne na mieste, alebo nie je správna, čiže v týchto prípadoch, keď človek začína povedzme robiť tlaky ponad hlavu alebo by chcel spraviť stojku, tak to nie je technicky úplne možné a veľmi často dochádza k tzv. Syndromu impingement. A to je vlastne tento segment, ktorý tu je ako keby zúžený medzi nadpleckom a medzi ramennou kosťou, tak tam sa nachádza veľmi špecifický sval, tzv. Supraspinatus. To je sval, ktorý v podstate vychádza z tohto vnútorného okraja lopatky, ide popod vlastne kľúčnú kosť, popod tento výbežok a upína sa na túto časť ramena. Čiže tento segment ako keby je zúžený a keď človek chce dostať ruku ponad hlavu, tak dochádza v podstate k mechanickému pricviknutiu toho svalu. Veľmi často operovaný problém. Mám s ním veľmi bohatú skúsenosť, lebo osobnú či klientskú? Osobnú, čiastočne osobnú, keďže som ešte v roku 2009 padol na rameno a niečo sa stalo. Bola to relatívne vysoká výška a niektoré svaly prestali ako keby fungovať, čiže inervácia sa tam vypla. Mohlo to byť aj na základe traumy, mohol som si niečo utrhnúť, Boh vie. Nebol som odvtedy na vyšetrení u lekára. Ale funguje ti to, hej? Na magnetickej rezonancii. Ale riešil som to naozaj veľmi akože hlboko a dlho, kým som prišiel na to, že vlastne ako inak by som to teoreticky vedel stabilizovať. Problém som našťastie vyriešil. No a celá tá mechanika toho ramena je u mňa trošku iná. Tento segment nad plecku je výrazne klesnutý nižšie, ale lopatka reaguje veľmi dobre, čiže to nie je niečo, čo by ma obmedzovalo. Ale u bežnej populácie je veľmi častý problém. Často lekári odporúčajú operáciu. Nie vždy je úplne nevyhnutná. Čiže závisí od toho, že v akom to je v stave, ale tí ľudia naozaj niekedy nevedia ani zdvihnúť ruku. Proste je to picháto, je to zapálené, je to dosť častý problém. A vychádza to vlastne z toho horného skríženého syndromu. Okay. No a aby som nadviazal na ten dolný skrížený syndrom, tak teraz sa vlastne vraciame úplným koreňom toho, čo sme riešili v roku 2015, čo je vlastne bedrovo-driekový sval, respektíve iliopsoas, ktorý je častokrát stiahnutý, stuhnutý. Odvtedy by som povedal, že som prišiel ešte na zo pár vecí, o ktoré by som možno doplnil túto informáciu. Je to sval, do ktorého sa relatívne často ukladajú v úzovkách emócie, strachy, problémy. Okay. Čiže človek je veľmi celistvá bytosť, emócie k tomu patria tiež. Kým sa uštredol s toto myšlienkou? Má to nejaké definitívne prepojenie a takisto aj bránica, lebo dýchanie samotné veľmi ovplyvňuje náš mentálny stav, či už ide o meditáciu alebo rôzne iné techniky. A bránica to dosť výrazne ovplyvňuje, ja neskôr vysvetlím, že presne ako. Ale stiahnutie týchto svalov, čiže to sú konkrétne psoas major, psoas minor, tento teraz nie je vidno, a iliacus,
a spôsobuje v podstate postavenie pánvy, že zadok vyzerá byť vypočený, driek, kostok živonku, presne tak, driek vyzerá, že je oveľa viacej prehnutý. To by sme si mohli potom na Oscarovi túto ukázať. A, alebo pomenoval si ho inak? Myslím, že som ho Jaro povedal, ale ja. Nevadí, to bude aj Fero, Oscar, to je všetko možné, nebo sa aj to povede. No a spolu s týmto bedrovo-driekovým svalom je tam ešte jeden, ktorý som si neskôr všimol, že je akože dosť problematický, a to je priamy sval stehna. A jeho, môžeme si ho v podstate všimnúť, že ide v tej prednej strany pánvy, on ide dole, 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 dole až na píšťalu. Je to dvojklubový sval. A tým, že väčšina ľudí rada behá, alebo bicyklujú, alebo robia iné aktivity, kde sa snažia spáliť nejaké kalórie, prípadne robia parkour, skáču, robia volejbal, basketbal, tento sval zvykne byť dosť často skrátený. Mm-hmm. Pretože v podstate telo sa adaptuje na prostredie. Keď je prostredie tuhé, telo to dokáže veľmi dobre využiť tak, že stuhne tiež v tom zmysle, že keď potrebujem skákať, potrebujem pružiť viac. A tuhšie telo pruží oveľa lepšie. To je ako príklad, keď natrénuješ achilovku a ty skokaní treba z dovýšky alebo aj do diaľky, tak tá ľavá noha, tá achilovka, napriek tomu, že nemá nejaké dĺžkové iné parametre, pretože to sa geneticky nemení, tak ono je ďaleko násobne tuhšie a ďaleko ťažšie roztiahnutie ľavá, čo vlastne vytvára ten pružinový efekt. Mm-hmm, takže vlastne toto je asi to, čo popisuješ aj v iných častiach tela. Presne, presne. Ale počkaj, ešte mám otázku. Keď sa bavíme o achilovke, vieme, že achilovka je viac menej šlaha. Hej? To znamená, ktorá na konci sa upína na sval, proste prechádza po plynule do toho svalu. A tuto, keď hovoríme o tomto svale, tak bavíme sa o tom, že tie skrátené časti, to platí vlastne aj o týchto koncových častiach, či tých výstahlí. A sa bavíme o tom, že vlastne je tým pádom strunutý aj ten sval. Pretože to je asi celkom rozdielný typ problému. Je to dobrá otázka, ťažko sa na ňu odpovedá. Hlavne z toho uhlu pohľadu, že naozaj to, že či je štrukturálne skrátený sval, alebo je tuhšia šlacha. Neviem si teraz vybaviť test, ktorým by som to vedel otestovať. Alebo rozlíšiť. Presne tak. Toto podľa mňa bude aj vecou možno budúceho skúmania v tom zmysle, že tá individualita tej typológie postavy, vieš, napríklad ja rozlišujem, že napríklad niektorí typológie majú dlhokánske svaly, krátke šlachy, hej? Že u nich bude trošku ten problém mať inú dynamiku, ako keby veľmi podobný človek mal naopak dlhú šlachu a krátky sval, väčšinou vysoký, s iným trošku typom tých rýchlych svalých vlákien versus pomalých. A tým pádom on ten plus minus podobný problém bude mať inú dynamiku alebo iný typ riešenia, lebo je viac o šlachách, menej o svaloch. Tuto napríklad, keď je sval dostatočne dlhý a krátšie sú tie šlachové koncové časti, tak možno, že práve ten dlhší sval je to ľahšie riešenie, ja neviem, ale akože logicky len nad tým ako keby uvažujem. Teoreticky mohol by byť, aj keď metodika, ktorú používam ja v takých prípadoch, že sa zdiagnostikujem, že sval je skrátený, alebo by som možno povedal, že nie je skrátený sval, ale segment nedosahuje maximálny rozsah. Tak nejak by som to radšej povedal. To sa mi páči, lebo to nadrezuje reťaze nad reťaze. To nie je jediná vec. Hej. Čiže tie svaly, ktoré sa diagnostikujú, možno by to malo byť viacej, že tento segment alebo tento test je, povedzme, do tejto úrovne pravdivý alebo nepravdivý a podobne. Hej, ale nepresahuje už ďalej. Presne tak. Čiže moja skúsenosť je, že keď pracujem s ľuďmi s takým typom problému, využívam aj metodiky, ktoré pracujú s dĺžkou svalu, čiže typ izometrického stretchingu, a tá izometria ona pracuje aj so šlachou. Čiže je to taký hybrid, nie je to úplne akože iba pasívne strečovanie. Veľmi často využívam silový rozvoj, v podstate to bolo vidno tam vyššie v rámci tej prezentácie. Využívam silový rozvoj v rámci regenerácie, rehabilitácie, tým pádom nevynechávam ani šlachu, nevynechávam ani svalu. To je super, OK, to sa mi páči. Čiže toto je jeden typ problém, ktorý človek môže mať. No a ty máš pripravené súbory ďalších, alebo ešte niečo, čo si tým dokončil v rámci týchto... Čo by som možno pridal v rámci tohto, čo tu je vidno, tak
Je tu, ešte som sa toho moc nedotkol, ale je to v podstate ešte tá kombinácia toho horného a dolného skrženého syndromu, kedy naozaj ten človek vyzerá, ako keby bol buchnutý kladivom po hlave, že v podstate tá gravitácia na neho naozaj tlačí, že ten driek je prehnutý a ten hrudník je zhrbený. Čiže bavíme sa o nejakom takomto proste takom tvár, extréme, presne. Akože extréme, ale samozrejme ten človek pristojí vyzerá skôr takto a vyzerá nejako asi tak. Áno, áno. Ešte z ramena aj takto. Čiže tá intenzita tých problémov je tým pádom vyššia, ale zároveň na druhej strane môže ísť o skrížený syndrom, ale jednostranného charakteru. A to je napríklad aj z tej kratšej končatiny môže byť problém? Môže byť, presne tak. No a čo by som tu ešte pridal a tým by som to vlastne uzavrel, tento konkrétny generalistický typ problému, je bránica. Táto celá časť. Presne tak. V prípade, že je povedzme pánva preklopená viacej vpred, to znamená, že je vypadnuté brušné svalstvo, driek je viacej prehnutý a podobne, tak bránica je jeden z, v podstate z hlavných dýchových svalov, ktorý v tomto prípade nepracuje úplne vždy správne. Pretože ono bránica sa ako keby opiera o to brušné svalstvo, ono to funguje v podstate takým spôsobom, že pánové dno a bránica vytvárajú ako keby taký pilier, taký piest. Jedno medzi druhým. No a teraz v prípade, že tá pánva je vychylená dopredu, čiže keby som to ukázal týmto smerom, tadeto, tak ten piest v podstate tlačí smerom do brucha, čiže to brucho vyzerá byť úplne vyvalené, vypadnuté smerom dopredu. A častokrát sa stáva, že títo ľudia dýchajú povrchovo, plitko, kľúčne, hej. Čiže to ako keby iba začína zhoršovať ten stav toho horného skríženého syndrómu a tuhne z toho šia, lebo v podstate zdvíhajú ramena, dýchajú tu, nedýchajú smerom dole. A zase dých ovplyvňuje dĺžku toho bedrovodriekového svalu, čiže strašne je to premotané celé dokopy. Ja tu hneď nadviažem na teba v tom, že hneď takýto človek pre mňa v tom generalistickom tréningu znamená, že jeho sila torza je výkonnostne úplne niekde inde v tom akože v horšom slova zmysle. A to ešte nehovorím, že keď si nadviezal na tú stumu tú šiu a tieto veci, keď zavesím ráno, ľudia keď napríklad nejedia, prídu k nám na tréning, keď zavesím na hrazdu a oni majú tieto kombinácie niektorých problémov, tak sú schopní až odpadnúť, pretože ako ti ten trapez a tá šia ťahá vlastne tie pri tom vise, že ti to zatlača vlastne do tých zadných tepien, tak vlastne dochádza strate akože prívodu tej krvi do mozgu. A na to si treba dávať pozor, že to sa môže stávať aj ľuďom ako prirodzene, že doma, že už si vybavia ten environment vlastne tým prostredím a niektoré tieto veci nie sú úplne akože na poriadku, tak treba byť v tomto veľmi citlivý a vnímavý, pretože môže sa tak stať, že začína sa to vedomie takto utišovať a potom máš tendenciu niekde sa usmiatý potom zvaliť a nebude si puchnúť hlavu. Hej? Takže na tejto veci ako keby, že pozor, lebo my síce chceme ľudí učiť, aby boli proaktívni a mali to prostredie bohaté napojie a tak ďalej, lenže toto sú presne také mikropuzzle skladačky a malé drobné kúsočky informácií, ktoré teraz vám vysekávame do priestoru a z nich vlastne chápať to v trošku v širšom kontexte. Presne, keď si naviazal na to torzo, tak možno by som spomenul ešte vlastne transversus abdominis, to je taký sval, dajme ho. Nájdeme si ho. To je taký stabilizačný sval. Ono ľudia väčšinou nechápu úplne to, že brucho a jeho funkcia nie je mať tehličky, ale jeho úloha je stabilizovať trup a stabilizovať chrbticu. Hej. Čiže keď človek dýcha a brušné svalstvo je dostatočne silné, tak dýcha oproti tej brušnej stene a ono to vytvára taký napružený piest, ako keď chytíš striekačku zo spodu, máš tam vzduch a začneš tlačiť zhora, tak sa začínajú rozpínať steny. Toto je niečo, čo sa veľmi dobre dá využiť pri drepovaní alebo mŕtvych ťahoch, že ten trup ako keby sa zastabilizuje, chrbtica sa tým pádom nemôže ohnúť, respektíve to ohnutie je oveľa menšie, tým pádom možnosti zranenia sú oveľa menšie. A v prípade, že má človek takýto problém, ako je dolný skrížený syndróm, tak ten transversus, čiže ten priečný brušný sval, takmer nezvykne byť aktívny. Čiže a to ani nemusí byť pri týchto drepových a takýchto veciach s externými vecami. Nestačí mne toto ten poznatok aplikovať, že keď ja chcem, aby si vykonal väčšiu prácu s dolnými alebo hornými končatinami, tak vlastne tá sila tých paží, aj keď bola väčšia alebo aj dvoch, nemá sa konečne o čo oprieť. Čiže ten koreňový, lebo však my nemáme koreň ako stromy.
Takže ja to tak akože vysvetľujem, že tu ja mám kore tuto vo vnútri toho torza, niekde okolo pupka a z neho tá sila odplyvňuje tú silu, akú viem vykonať smerom tých distalián, tých koncových častiach. Čiže keď spraviť nejaké maslo alebo niečo také ťažké a ja sa vlastne cez tú lopatku neviem oprieť do toho trupu, tak jednoducho ten prevod sily je... Ja to veľmi rád vysvetľujem na oveľa bežnejšej situácii, keď chceš roztlačiť auto. Aha. Nohy máš v kontakte so zemou, začneš tlačiť do auta a teraz tlač do auta rukami, hej, keď nezaprieš nohy cez to brucho. A brucho ti vypadá von a nemáš si... Jedno tlačí, dlhé tlačí, ale v strede sa to kolabuje. Presne. Čiže áno, dá sa to veľmi pekne aj tak vysvetliť. Mm-hmm. Keby som nadviazal na veľmi jednostranný typ problému, mohol by som použiť konkrétneho človeka. Čiže toto je... Na základe diagnostiky jedného konkrétneho človeka, klienta, nepovieme presne, že... Nemenovaného. A ide o v podstate diagonálny problém. Čiže na jednej strane je tam dolný skrížený syndrom na pravom bedrovom kĺbe, na druhej strane je tam horný skrížený syndrom na ľavom ramene a dominuje u ňoho šikmé brušné svalstvo vonkajšie a vnútorné do diagonály. Čiže tieto dva svaly, oni sú previazané takým veľmi zaujímavým spôsobom cez seba. Čiže ono je to tu na v podstate aj celkom vidno, keby sme mali trošku predstavivosti. Keď si všimneš tie jednotlivé čiary, ako tie idú, vlákna, presne tak, tie vlákna, tak cez Dunaj je, okrem teda toho prsného svalu, ešte aj serratus, ono sa to celé tak ako keby zlieva do jedného celku. Potom tu je linea alba, to je vlastne taká šlacha, ktorá sa nachádza, rozdeľuje priamy brušný sval na ľavú a pravú stranu. Tak cez tú šlachu krížom do vnútorného šikmého brušného svalstva sa prelínajú cez panvu až dole na ten bedrový výbežok. Čiže v tomto prípade ten človek môže byť diagonálne stiahnutý jedným smerom a zároveň môže byť nepomer vo výške ramien, to je veľmi častá črta, ktorá sa zvykne vyskytovať, hlavne z pohľadu zozadu. A niekedy, toto je konkrétny príklad, hovorím, v tomto prípade má klient pocit, že rameno, ktoré je ťahané vpred, je na mieste, v skutočnosti nie je, a to druhé má on tendenciu ťahať hore zámerne, aby sa držal vyvážený. Čiže v skutočnosti problém je v tom, že to druhé rameno nie je na mieste a v tom, ktoré on ťahá hore, zbytočne vyvíja ďalší tlak. Okay. Toto je posledný disbalans. Presne. Toto je jedna z vecí, ktorú ako keby ľudia neustále opakujú, že aby som to vysvetlil v jednoduchosti, spriamený stoj a respektíve spriamená poloha, nie je o tom držať sa v spriamene, ale proste to telo funguje tak, jak funguje. Čiže občas sa hrbím aj ja, nehovorím, že nie. Dýcham, tak sa napriamujem, keď vydychujem, tak ten trup skôr kolabuje. Je to taká dynamická rovnováha. Dôležité je, aby tá rovnováha tam bola taká, že nie je vynútená, ale reálne na základe toho nervového systému korigovaná. Jasné. A k tomu sa treba dopracovať zase, ne? Možno nejakými silovo nápravnými a častokrát možno aj jednostrannými, teda podľa toho vstupného problému. A máš tu ešte nejaký iný typ problému, s ktorými sa niekto dokázal stotožniť a pochopil by na ňom nejaký širší kontext? Alebo to sú také základné typické problémy, ktorými sa ty stretávaš v tej silovo nápravnej časti svojej špeciálnej? Toto je povedzme veľmi konkrétne, ale aby som možno vyšiel z rámci toho, čo tu mám ja pripravené, tak často môže ísť o lokálny problém, treba z bolesti v kolene, častá situácia, alebo nazývané aj skokanské koleno. Možno je to ako keby, súvisí to trošku s týmto obrázkom, v prípade, že každý problém sa zobrazuje inde, tak nejak by som to povedal. V tomto prípade sa problém zobrazuje tak, že treba to rameno je zvýšené na jednej strane, a v inom prípade by sa to mohlo zobraziť tak, že je problém v kolene. Ja. Mal som jeden taký problém skokanského kolena, kde ten kvadriceps, respektíve priama hlava toho kvadricepsu bola tak tuhá, že jablčko je extrémne ťahané smerom hore, čiže táto kosť. A keď človek sedí, tak pociťuje rezavú bolesť tesne po pod kolenom. To je veľmi častá situácia.
A ako to riešiť? Veľmi jednoducho, treba v týchto prípadoch sa to riešiť dosť akože lokálne. Mm-hmm. Ide dosť o ten konkrétny sval, ktorý je skrátený, mm-hmm. presne. A okrem teda toho stretchingu alebo nápravného stretchingu, ktorý by tam mal nastupovať, je dôležité aj to rovnomerné rozvíjanie sily. Okay. Čiže v rámci disbalancie, aby som to uviedol, ten pojem možno trošku na lepšiu mieru, na tele by mala byť určitý pomer na prednej a zadnej strane tela, povedzme quadriceps a hamstring, alebo prsné svalstvo, medzilopatkové svalstvo, mal by tam byť určitý pomer a pokiaľ nie je zachovaný, dochádza k problémom. Mm-hmm. Čiže špecifické výskokové cvičenia, tam aktivácia toho hamstringu, respektíve človek neklesne tak hlboko, aby klesol bedrom pod úroveň kolena, keď je vyskakovať, ale je to taký podrep a výskok. Čiže v týchto prípadoch tie svaly majú tendenciu sa výrazne skracovať. Mm-hmm. Zároveň je tam ten efekt tej pružiny, čiže telo má chuť sa adaptovať týmto smerom a potom degeneruje, alebo sa to ukazuje takýmto problémom toho skokanského kolena. Dokonca som postrehol už takú intenzitu toho problému, že ten ťah toho svalu začal to jablčko normálne trhať od seba. Istým miere chápem, že je vo svete vrchového športu je nevyhnutá taká funkčná disbalancia, a niekedy extrémne posunutá špeciálne pre ten šport a častokrát sa stáva, že ten šport si vyberá tú typológiu aj postavy a tú typológiu svalov a tým pádom sa prehlbuje ešte viacej tá, akože tá funkčná disbalancia. Do určitej miery s tebou súhlasím a v tom slova zmyslu, že áno, s takým človekom, ktorý proste je smečiar alebo basketbalista a potrebuje tie výskoky, ťažko aplikovať typ stretchingu, kde predložím jeho šlachu v zmysle, že znížim jeho reaktivitu. Áno, znižím výskoku a podobne. Na druhej strane dá sa to celkom dobre kompenzovať dobrým silným rozvojom. Ono tým športovcom často, aspoň teda v tých našich končinách na Slovensku, chýba dobrý silový základ. Hmm. Čiže dobre pripravenie, lebo NBA pravdepodobne ani KHL, respektíve NHL s tým nemajú také problémy, pretože sú tam veľké peniaze, ten tím ľudí okolo toho je veľký, ten tréning je zostavený naozaj komplexne, majú určité obdobia príprav, kedy naozaj v tej posilke strávia veľa času. Športovci dostávajú veľa zaplatené, čiže ide im o to, aby sa sami o to vzdelávali. Tu na Slovensku to, respektíve možno v týchto končinách, to možno ešte trochu krýva. Ono si sme zabrali do tých športovcov vrcholových, ale chcel som vlastne premostiť do toho, že potom tu máme normálneho človečíka, ktorý nepotrebuje sa zaoberať týmito vecami až na takéto úrovni, ale chce mať ten dobrý základ tej funkčnosti, aby sa mohol odraziť potom treba do tých iných slobodnejších aktivít alebo realizácií, lebo že aj čo chcel od teba vedieť odpovieť, že predstav si, že ty máš nejaký okruh svojej kompetencii, kde niekde začína a niekde končí. To znamená, že začínaš pracovať na pleciach toho lekára a fyzioterapeuta a tam začína celá práca a potom možno niekde skončí, lebo už ten individuálny prístup už prestane byť až taký dôležitý a tam môže takhle začať ten môj prístup. Vedel by si definovať tie funkčné hranice toho, že kde ten človek sa má cítiť, že aha, ja potrebujem tu s tebou začať a potom až po to, že je tam svetlo na konci tunela a potom môžem sa realizovať slobodne pohybovo v iných veciach? V prípade, že by išlo o špecifický typ problému a štruktúrálny typ problému, to znamená, že tuto Oskar, nech nesedí smutný, tak ho použijeme. V prípade, že by treba tá kosť bola kratšia, pre ňho by generalistický typ tréningu alebo prístupu mohol byť v pohode funkčný, nevravím, že nie. V niektorých veciach by možno potreboval alternatívu alebo minimálne podložiť tú jednu končatinu. Mm-hmm. Čiže to je niečo, čo by mal akože reálne riešiť pravdepodobne ortopéd s vložkami. A čo sa týka toho obdobia, kedy človek strávi tú špecifickú prípravu toho špecifického trénera, kedy to prelne smerom k tomu generalistickému, je to pravdepodobne medzi 3 a 6 mesiacmi. Mm-hmm, okay. Závisí od intenzity problému. Jasné, veľkosti tých... Presne, od rýchlosti adaptácie človeka
a od toho, aký je starý, povedzme. Aj to, ale zrejme asi má, aký má pro alebo reaktívny prístup. Určite. Domáce voľby a tak ďalej, hej? Áno. A tak väčšina tých ľudí, ktorí majú reálny problém, sú veľmi zodpovední. Čiže... Už tá bolesť im nedáva na výber. Presne, by som povedal, že už sú poučení. už boli poučení, už nechcú, už vedia, že musia. Takže s nimi sa celkom dobre pracuje. Mm-hmm. Nemám s nimi takú skúsenosť, že by nechodili pravidelne alebo podobne. Čiže niekde je to medzi tými 3-6 mesiacmi. Takže toto ty hovoríš, že je vlastne obdobie, v ktorom ty vieš spôsobiť ako keby nejaké funkčné zmeny na tom tele a 6 mesiacov zhruba je tá doba, kedy tá štruktúra, svaly, šlachy, úpony, fascie vieš dostať do takého štádia, kedy človek už sa môže dostať do treba skupinného tréningu a nemusí mať o seba obavu alebo pravdepodobne vyriešiť jeho problém s bolesťou. Dobre to chápem? No, čiže to znamená, že vlastne sú rôzne diagnostické prístupy. Ja aj teraz v týchto obdobiach sa veľmi zaoberám tým, ako vytvoriť nejaký zrozumiteľný prístup k tomu, že máš rôzne oblasti tela a máš rôzne testy pre tú danú oblasť tela, predstav, že toto sú testy na chodidlo A až E a jednoducho ty zistíš o sebe, že ktorá časť toho testu, že ako vykazuje známky, že či si vlastne pod nejakým základným štandardom, či sa nachádza v nejakom štandarde, alebo či si naštandardný a tým pádom vlastne ty ako odborník alebo séria možno iných ľudí potom vie, že s tebou má viac pracovať v týchto veciach a nie v týmto, pretože tuto si už dosť silný a podávaš tam našaladný výkon, ale toto je akože predmetom len také zaujímavosti, na ktorých veciach už pracujeme a určite by som to chcel v budúcnosti veľa viacej rozvíjať. Uh-huh. No a v podstate už ja som začal tvoriť takéto digitálne, nazvime to, že karty elektronické, v ktorých vlastne si zbieram pre mojich klientov, či už percentu podkožného tuku, v súvislosti s nejakou fyzickou zdatnosťou. Mám to už nejaké antropometrické veci a som si istý, že budúcnosti pribudnú aj nejaké takéto zaujímavé záležitosti, čiže to bude možno aj predmetom na nejakú spoluprácu s ďalšími ľuďmi. Uh-huh. No a v podstate ja si myslím, že aby sme to veľmi dobre uzavreli, tak vlastne teraz už všetci veľmi dobre chápete, aká vyzerá tá trajektória tých poschodí, tých zmien v tom životnom štýle alebo v tom pohybovom svete, kde od toho urgentného, bolestivého prechádza človek cez lekára, fyzio, potom sa dochádza vlastne v kontakte s tebou. No a vlastne tuto sú vlastne komunikačné línie, tu si viete Viktora nájsť na Facebooku alebo v týchto e-mailoch alebo číslach, keď potrebujete pracovať na takéto individuálnom úrovni. A väčšina z vás teda veľmi dobre vie, že ja keď sa dostanete už cez jeho brány a poviem vám, že tak už si pripravený, tak prišiel časť, nástupy treba za tie moje generalistické tréningy, či už cez nejaké víkendové školenia alebo VIP tréningy, ktoré mám. A jednoducho ide o to, aby ste sa hýbali nielen teda výživne, ale najprv rozumne, aby ten pohybový rozvoj a tá realizácia mohla naozaj smerovať tým smerom, ktorý vieme, že dlhodobé hľadisko vám neublíži. A zrejme, čo je tým signálom? Pravdepodobne bolesť alebo možno nejaký diskomfort. Čo sú tie signály, ktoré by si ešte na záver možno povedal, že tak toto je asi správny podnet, ktorý by som mal riešiť ako výzvu? Podnet myslíš z akého? Myslím to podnet v zmysle toho, že ma niečo trápi a že ma niečo bolí a zrejme asi tuším, že niečo nie je v poriadku, ale chýbajú mi nejaké poznatky. Je to bolesť? Bolesť je dobrý podnet, dobrý motivátor, definitívne, ale pokiaľ má človek informáciu, tá je ešte lepšia. Mm-hmm. Lebo keď si človek treba uvedomí aj napríklad na základe tejto prezentácie, že po túre sa mi stáva často, že môj pravý bedrový kĺb zvyknem cítiť viacej ako ľavú stranu. Okay. Alebo sa mi stáva, že pri sedení dlho za pracovným stolom cítim jednu stranu viacej ako druhú, hrbím sa viac, bolí ma niečo. Ako tá bolesť nemusí byť intenzívna, okay, ale ona začína našepkávať relatívne skoro. Mm-hmm. A už sú to také prvé ako keby náznaky, že už by s tým bolo dobre možno aj niečo robiť. Mm-hmm. A keď má človek informáciu takého charakteru, že si to dokáže akože naozaj odsledovať alebo všimnúť, uvedomiť sám na sebe, mm-hmm, o to lepšie, tým skôr môže začať. Dobre, tak verím priateľe, že toto bolo pre vás nesmierne podnetné, no a my sa budeme tešiť na kontakt s vami. Tak zatiaľ čaute. Majte sa.